Ale ideme z Kašmarského hradu. Stav som nemudrula. Ty brďo, ešte skôr som si dole. Modrej obrazovka. Vidíš, tie okuliare sú modré, ale sú fialové. Ale ja som v Kašmarskom hrade budú nejaké pamiatky. Ale ja mám suvenír. Trochu špinavý suvenír, tak všetci ho musím umiť. Ja mám ešte jeden od druhej kamarátky, čo sedí za mnou. Ja mám 3. Aj hračky. Ktorou sa nebudem hrať. Lebo vybuchne. A ešte mám... Tá moja kamarátka. To je veľmi super. Natáčam. No, táto cesta je nudná. Však pozri, ja si všetko, čo bude tam, pamätám. Som krásna. Vyriešime to takto, som aj krásna, aj múdra. Preto som aj krásna, aj múdra. Ja to som povedala. Čauko, a takto sa učí Katka. Dobre, teraz má to ísť aj na sebe. Asi hej. Ja som sa rozdávala, ja som mala takú tetovačku, čo vyzeralo ako keby ubliženie. A tam bola facka, ja som si utila dva na zadok. A jak si mi po zadok. Aj ty si to dala na zadok. Lebo si tu mám šlepiky. Tak to bude vyzerať ďalšie. Zavlačilo. A nie, teraz tam bude ten papier aj odtlačený. Čo? Že tam bude aj ten papier odtlačený. A chcela som čierne, ale toto je dobré. Nemali čiernu? Nemali tak. To znak, že miluješ Disney? Ja Disney nepozerám, iba Nickelodeon, ale... Proste toto bolo podľa mňa najkrajšie. Není ma poznať, aha. Užaj. Užaj. Za kamarády. To nezačala. Hej. Teraz to bude zmrzlina, tak kde tu? Tu je. Poďme sa do kamery, ohľadíme tvoju pravú polovu. Dobre, vyzerám hrozne, keď sa uspievam. Teraz tak. Kaťa. Rob svoju najväčšiu grimasu. A teraz ja? Máme skoro rovnakú grimasu. Tak ja sa učím. Až tam budú 4 minúty. Ja mám opleskanú. Baba. Že, teraz. Beď. Nie. Jak ukončuje Gogo? Šiška. Šiška. Nie. Ja neviem. Ale neukončuje Šiška? Nie. Ale hovorí Šiška. Šiška. Nie, to neviem. Okidoki. Hej, toto.